Pekný večer vám prajeme. Dneska budeme mať krásnu tému. No, v podstate o čom sú všetky rozhovory asi sveta. A sú o tom, že kto má pravdu. A keď má niekto pravdu, tak on môže rozhodnúť. Alebo tak to asi dneska je. Ale otázka je, že ako vlastne vieme, že máme pravdu. Alebo ako sa k nej dopracovávame. A dneska sme si vlastne dali takú otázku, že ako ja viem, že mám pravdu. Alebo ako si to viem overiť. Aký proces vo mne musí prejsť, či to, že by som si mohol povedať, že mám pravdu a neklamem som seba. A určite na to má názor aj Tomáš. Tak nech začne on, že čo si myslíš o tom, že čo to je pravda pre teba, ako ju hľadaš. Pravda je nádherná téma, fakt. Akože to je taká moja srdcovka. A ja mám ako keby mám také základné rozdelenie o tom, že čo to vlastne tá pravda je. A síce, keď povieme, že niečo je pravda, alebo že čo tým vlastne myslíme, hej? Začneme tým, čo tým vlastne myslíme, keď to povieme. A ja tam vidím, že buď sa bavíme ako keby o tzv. Objektívnej pravde. To znamená, že chceme zistiť, ako to vo svete je. Hej, čiže pravda v tejto definícii, akože objektívna pravda je, že informácia o tom, ako to vo svete naozaj je. Ako niečo, aké sú fakty, ako to vo svete proste naozaj je. Čo sa naozaj deje. Je tam ten Mars tam za tým, alebo není, alebo čo tam je za týmto rohom, čo je tam tá šálka, není tam tá šálka a tak ďalej. Hej, to je tá objektívna pravda. Čiže to je informácia o realite. To je pravda, ako keby objektívna. Mm-hmm. Ale keď niekto hovorí pravdu, tak není to častokrát len o tom, že odhaluje ako keby tú objektívnu pravdu. Môže byť aj tak. Ale častokrát je to myslené tým, že je to úprimné. Že hovorí to, čo mu naozaj verí. Hej, že takto to on vidí. Čiže hovorí nejakú svoju perspektívu, niečo tak, akože hovorí, ako to on má, ako sa cíti. A to je tiež svojím spôsobom pravda. A podľa mňa je dôležité akože toto vedieť rozlišovať, že čo je, že človek niektorý, ktorý akože síce úprimne verí niečomu, čo možno není objektívna pravda, ale on tomu vážne verí a on to hovorí akože, ako keby pravdu, tak, ale je to pravda v tom zmysle, že on je úprimný. Hej? Napríklad. Čiže, takže toto je akože taký dôležitý pre mňa rozdiel. Ty si myslíš, že existuje objektívna pravda? Som o tom úplne presvedčený. Prečo si o tom presvedčený? V skutočnosti je to veľmi jednoduché. To nejde, aby neexistovala. To pre mňa je nemysliteľné. To je v skutku nemysliteľné podľa mňa. A každý, kto hovorí, že pravda neexistuje, OK, on v skutočnosti hovorí, podľa mňa, že väčšinou k tej pravde akože nikto nemá z nás prístup. A na tom pravdy niečo je. Nikto z nás nepozná celú pravdu. Nikto z nás nemôže prestúpiť cez tie svoje obmedzenia, hej, aby odhalil celú pravdu. Nikto z nás není ako keby všemohúci, vševedúci. Nikto z nás nebol všade vždycky pri všetkom. Aj keď, myslím si, že takých adeptov, ktorí sa tak minimálne prejavujú, akože samozrejme poznáme všetci asi dosť. Všade bol, všetko videl, všetko zažil. Ale hej, to je ako keby... Ale je to podľa teba vec viery, alebo vieme si to nejako... Alebo od čo sa to opiera, že tá objektívna pravda existuje, hej? Lebo mám pocit, že v dnešnej spoločnosti je tá subjektivita veľmi akože silná. A myslím si, že niekedy ľudia asi nepochybovali o tom, že objektívna pravda je, alebo si to mysleli o všetkom. No, to je ten problém, že my sme sa tak, ako keby my sme zanevreli na tú objektívnu pravdu a aj na jej hľadanie kvôli tomu, že sme uverili tomu, že je nedosiahnuteľná. Hej, na čo sa budeš snažiť o niečo, čo sa nedá dosiahnuť? A možno má to svoje nejaké hranice, hej. Keď sa ideme pozrieť, že aké farby je to zo stena, tak asi sa dohodneme, hej. Možno. No. Ale o tom, že čo je morálne správne,
v nejakej otázke súčasných akože vojen napríklad, tak to už asi bude trošku náročnejšie. No, jasne. Čiže myslím si, že keď sa jedná o nejaké vnemy, zmyslové vnemy, tak možno tam nejaká pravda je. Aj keď my nevieme, čo už tom sa našom mozgu asi deje. No, ale to je presne o tom, že v skutočnosti je ako principiálne, filozoficky, keď to tak poviem, je to, aby sme sa my teraz zhodli o tom, že či tá stena je biela, hej, na tom sa zhodneme, hej, lebo to vidíme a tak ďalej. A principiálne akýkoľvek fakt z tej objektívnej pravdy, aj to, že tak teda čo, ten Putin chce zdobiť celý svet, alebo nechce, je to pravda, alebo nie je to pravda, hej, tak teoreticky, akože filozoficky, je to rovnako jednoduché, pretože by sme sa mali mu pozrieť do hlavy iba, hej, akože 100% vedieť ho prečítať a je to jasné, aby sa to objavilo. Keď sa na to, lenže to samozrejme nevieme, to je ten problém. Hej, že nikto mu do hlavy až tak vidíme. A zase to je strašne veľa ľudí, čo mu vidí do hlavy a hovorí o tom, čo si myslí. No tak áno. Pretože mnohí ľudia sa o to aj snažia, aj to chcú, lebo to potrebujú vedieť, lebo však v podstate, hej, napríklad takáto vec, že vezmi si, že máme tu tajné služby, máme tu proste organizácie s tradíciami, s know-how o tom, ako sa tieto veci vlastne odhalujú, ako tie fakty máš zistiť. Majú družice, majú špiónov, majú neviem čo, majú analytikov, ktorí skúmajú všetky tie tvrdenia a tak ďalej. A tak vieš, akože ten aparát na to, na zisťovanie tejto konkrétnej nejakej pravdy, to nejakej konkrétnej reality, akože jasné, tak ľudia, ktorí sú v nejakých tajných službách, majú o mnoho väčší prístup k o mnoho väčším. Ale majú zase aj o mnoho väčší záujem častokrát tvrdiť niečo iné, ako čo vedia, lebo... Ja v tajných službách nepracujem, takže nemám prístup k tým informáciám, ale ma zaujíma skôr, ako máš ty proces, že o tom, že vo svete sa niečo stalo, ja neviem, tam zastrelili toho, tam vybuchlo hento, tamto. A tam sa stalo také veci. V podstate sú tam nejakí svedkovia, sú tam nejakí ľudia, čo to zistili, prišli a ide o to, že v médiách máme veľmi často protichodné informácie, že toho sa tam stalo a niekto povie, že tento to urobil a viac menej nie je tu zjednotené, že si hovoríme pravdu. Zjavne niekto to zastiera alebo nejakým spôsobom klame. Tak. A že v tom prípade ako zisťuješ pravdu? No a teraz tu ide o to, že tu sa dostaneme vlastne k tej zaujímavosti, čo sa týka našej témy, ale ja som iba chcel akože etablovať to, že áno, pravda existuje a od toho sa musíme odvinúť, pretože jedna z ako techník, ako ťa zmanipulovať a vyviesť ťa od cesty k tej pravde je povedať, že no ale to je iba názor, alebo to tak nemusí byť, alebo pravda vlastne neexistuje, a čo je to pravda a tak ďalej. Toto sú také... K tomu by som sa ešte dostal neskôr, len o tom, že niekto zomrel, akože to nie je tvoj názor, hej? To nie. Hej, akože ten názor ešte určite by sme sa asi toho dotkli, ale skôr by som začal tými faktami, hej? Že proste sa niečo stalo, ale odrazu máme tu informácie, že tu sú názory v tom, že čo sa vlastne stalo. Áno. Hej, a pritom sa niečo stalo, skutočne sa niečo stalo, hej? Jasne. Vieš, ako... No, tam si treba uvedomiť, že samozrejme, že ako každý, ja tiež nepracujem v tajných službách, nemám vlastných špionov a neviem čo, takže som závislý na médiách. No. Ale akých médiách? Tých médií je dneska veľké množstvo. Máme tu tzv. Etablované médiá, alebo tzv. Mainstream, alebo staré médiá, alebo rôzni ľudia to nazývajú rôzne. A to sú to sú tí novinári v tých mediálnych domoch, v tých denníkoch, v tých spravodajských agentúrach a tak ďalej, čo sú proste dlhoročné tradície majú a proste robia to celé desiatky rokov a tak ďalej. To je jedna vec. A máme tu potom napríklad tie nové médiá, alebo tie alternatívne, alebo jak by som to nazval, to sú väčšinou akože fakt väčšinou občianske, proste z dola, ľudia si začali, proste internet prišiel, začali si robiť takéto podcastíky, každý si môže hovoriť, čo chce. A častokrát z toho vznikli vlastne malé novinárske projekty, malé novinárske médiá, ktoré jednoducho robia buď analýzu, alebo komentujú, lebo chcú akože prejaviť svoju perspektívu, svoj názor o interpretácii tých faktov, ktoré vnímame z tých spravodajských agentúr.
Alebo častokrát sú to aj naozaj ľudia proste práve z nejakého miesta, čo majú pocit, že tie mainstream médiá alebo tie etablované médiá nám nehovoria nejak pravdu, že sa tam manipuluje. To je ako reakcia. Väčšinou. OK, myslíš si, že sa manipuluje? Jasné. V médiách. Jasné. To je, na to vezmem jed. Akože, to, že sa manipuluje v médiách, podľa mňa akože aj príjma, aj chápe každý. Akurát väčšinou to vždycky zistíme tak za 20 rokov, že však, a potom, že však jasne. Myslíš, že to tak vždy bolo? Že tie médiá, ja neviem, vytvoríme si nejaké, vymyslíme si nejaké svetové médiá, Le Monde, alebo New York Times, alebo niečo, že vždy manipulovali, alebo je to nejaké... Ten historický vývoj je taký, že všetko sa mení a všetko prechádza. Takže verím tomu, že v niektorých veciach neklamali, nerobili, robili naozaj poctivú žurnalistiku. Napríklad v nejakom určitom výseku. Tebárs to bolo v záujme. Akože, čo si budeme hovoriť, toto je dôležité povedať, všetky tieto mediálne domy sú z niekto proste nežijú, nerobia to zadarmo. Áno. Z nejakých peňazí žiť musia, niekto to musí platiť. Jasné, máš rôzne modely, boli akože zo štátu sú platené rôzne agentúry, alebo z Európskej únie, alebo z takýchto nadnárodných inštitúcií, alebo z reklám. Keď sú súkromné, no tak z reklám. To znamená, že niekto... Alebo subscription nejaký. Alebo naozaj, áno, to sú také tie, podľa by som najpoctivejšie, akože najmenej ovládateľné centrálne. To znamená, že máš tam nejakých predplatiteľov, oni sa ti zbierajú na tú redakciu de facto a robíš to ako službu pre ľudí. Áno. Aj to je, by som povedal, také najčistejšie, ale aj najchudobnejšie. Mám pocit, že predstav si, že nejaká malá, vieš, no tak ja neviem, taký novinár, tak chce žiť nejak na nejakej úrovni, potrebuje mať počítače, kamery, ja neviem čo všetko, štáb, proste to akože technické zabezpečenia, tak akože niečo to stojí, musíš mať kanceláriu jedno s druhým, máš nájmy, chceš to mať v meste, lebo musíme prístup tam, akože asi to není úplne lacná operácia a to sa bavíme ako keby o tisícoch a tisícoch mesačných nákladov. A ty to musíš proste nejak nahnať, no a ľudia koľko ti dajú, no tak chápeš, takže ide o to, že je o mnoho ľahšie, keď nájdeš proste nejakého mecenáša, ktorý akože proste to akože založí to, proste to zafinancuje, nakúpi, alebo ja neviem, proste spraví nejaký toto, ako väčšinou oni tiež chcú, aby sa nejaké predplatné alebo niečo akože nejak tam podelili o tie náklady, ale v zásade to niekto pri tom drží a ten väčšinou aj má nejakú kontrolu, čo si budeme hovoriť, hej. A dobre, tak ten človek, ktorý to nejakým spôsobom platí, alebo tí ľudia, tak aký majú záujem? Prečo to chcú? Naozaj im ide len o pravdu? A čo ak... Hej? OK, ale v tom žurnalistickom svete sa hovorí niečom ako nejaká etika žurnalistiku, hej, že nemôžem klamať, hej, akože v podstate beriem, že aj niektoré formy manipulácie sú úplne zjavné, hej, akože proste keď tam dnešné médiá mi prídu, že si držia vôbec servítku na ústach a sú útoční, osobné útoky alebo iba domýšľačky, hej, je tam spústou manipulácia emocionálna. No. A v podstate mám pocit, že stratila sa ambícia vlastne držať tú žurnalistickú etiku, alebo možno čo pre teba je tie hranice tej etiky žurnalistiky? Tak to je v zásade hodnotová otázka a najdôležitejšia vec je, že ale je to strašne blízko k tomu financovaniu, hej, lebo darmo, akože verím tomu, že kebyže máš nejaký mediálny projekt, ktorý akože výsostne to tvrdí, a to tvrdia všetky, hej. Našom cieľom je doniesť vám pravdu, informácie, kvalitné analýzy, ja neviem čo, všetko to majú všetci akože mission statement, viac menej, hej, ako každé to o to im ide, no ale ide im o to naozaj. V momente ako keby to je len PR, vieš, je to zase manipulácia, keď to iba niekto tvrdí a zjavne to nerobí, pretože sú incidenty, hej, ako aj, pozri sa, za komunistov vychádzali noviny, ktorá sa volala Pravda. Vieš, ako... Ano. Nikto tomu neveril, akože aj to bolo aj v Sovietskom zväze, aj u nás, to ešte stále vlastne akože vychádzajú noviny Pravda, aj keď to už nie je teda komunistické, je to normálny akože denník.
Ale chápeš, je o to, že všetky, vieš, denník je tiež nezávislý, akože, a tak ďalej, proste, všetky nominálni, všetky sa o to ako keby mali aj snažiť, lebo to chápu tak, že o to by sa mali snažiť. Ja verím tomu, že mnohí ľudia aj tomu veria, že to naplňajú až do momentu, kedy častokrát je to o tom, a tak sa dneska manipuluje podľa mňa v prvom rade, že ty máš dovolené sa pozerať na pravdu v určitom výseku. Hej? Máš dovolené, napríklad poviem, hej, tak nejaké liberálne médium, máš dovolené brutálne kritizovať a vrtať sa v každej špíne proste konzervatívcov, alebo proste nejakého smera. Naopak, máš nejaký prosmerácky, nejaký tento, tak oni budú kritizovať len tých liberálov a to budú naozaj odhalovať, budú sa snažiť odhalovať tú pravdu, nemusia klamať vyslovene, že fabulovať, ako falzifikovať realitu, oni len selektívne pôjdu po tomto, pretože vytvárajú nejaký obraz a im stačí vytvoriť iba len negatívny obraz. Čiže ono to nemusí byť, že je to nepravda, len to není celý obraz. Myslím si, že v minulosti vždy sú nejaké všeobecne prijaté normy, ktoré tu sú, hej. Čiže ja neviem, keď si sa berieme, že niekedy v Amerike bola segregácia prirodzená, normálna. Áno. Čiže keď v novinách vyšlo, že to je normálne, tak všetci to brali, že to je normálne. Ale dneska by sme sa na to mohli pozrieť, že to bolo manipulatívne, že vlastne tie médiá podporovali segregáciu, ale vtedy to bolo normálne. Nikto to nespochybňoval. Akože samozrejme, že asi tam bolo nejaké napätie a všetko sa to prelievalo. Ale bolo. Čiže aj toto vnímam ako nejakú formu tohoto, že dneska médiá reprezentujú nejakú svoju hodnotovú normu a tu kladú, že toto je niečo, čo je pravda a to sa nemôže spochybňovať a preto útočia vlastne v tom, že si hovoria, že ja mám pravdu, tú liberálnu alebo konzervatívnu alebo nejakú a teraz niekto nám to tu špiní, tak ho akože pekne zotrieme, hej? A proste to tam je, hej? Lenže to je také, akože myslíš si, že to je v poriadku podľa teba? No určite nie. A tam by sme si mali v prvom rade uvedomiť a trochu ustúpiť ako keby od toho, akože začal som teda tým, že musíme si povedať, že áno, objektívna pravda existuje a každý sa o ňu snažíme. Potom zistíme teda, že ale vlastne sa o ňu akože všetci aj snažia, dajme tomu, hej, aspoň tí novinári a tak, nám to tu vytvárajú, ale zistíme, že častokrát nám tvrdia protichodné veci. No veď práve. Hej? No, tým chcem povedať, že tam je na mieste podľa mňa ako keby si uvedomiť, že tam takzvaná moja pravda, to je ten môj výsek, to by som nazval tou perspektívou. To je moja perspektíva. Hej? A jasné, že nejaký denník alebo nejaký mediálny projekt má nejaký názor, má nejakú perspektívu, má nejaké hodnotové zakotvenie, niečomu verí, niečomu neverí, niečo proste má nejakú predstavu o svete a aj takých sledovateľov má. Hej? Čiže je to nejaký ako keby taká bublina mediálna možno, ale s určitou perspektívou a tí ľudia proste, ktorí k tomu majú blízko alebo to vidia podobne, tak proste čítajú práve tieto. A tomu chcem povedať aj, že aj ja, samozrejme ako každý človek, proste mám nejaké mediálne osobnosti, teda ja sledujem veľmi veľa zahraničného, ale mediálnu alternatívu takzvanú, tie nové médiá, pretože ja osobne ako keby už nemám dôveru v tie etablované mediálne domy. Verím tomu, že sú voči pravde skorumpované a manipulujú. To znamená, že obraz, ktorý oni sa snažia vytvoriť, niekto ovláda, aby nás mohol ovládať. To sme sa už bavili o tom. OK, ja by som možno nechal to zatiaľ, ako mne sa páči tá rovina, že nechajme to, že to je hodnotové. Ale vtedy je ako keby to prirodzené. A možno sú tam za tým aj nejaké síly, ktoré to akože úmyselne tlačia. To je ešte organické, že sa... Ale v princípe to tak je, že my také máme ako keby, že presvedčenie o svete, tak máme tú tendenciu. Čiže podľa teba, alebo to, čo vyhľadávaš u tých zahraničných žurnalistov, je to, že hľadáš nejaké skladanie tých perspektív, alebo v čom je vlastne, alebo sú menej manipulatívni, alebo nemajú vlastnú perspektívu, ale ju nejako inak skladajú?
Alebo čo je to, čo ťa priťahuje vlastne na tej konkrétnej žurnalistike, ktorú ty povieš, že toto je lepšie než naše médiá? Moja ako mediálna dieta je ako relatívne širokospektrálna, hej? V tom zmysle, že ja sledujem síce aj tie hlavné médiá, alebo jak by som to nazval, tie mainstreamy, ale oni majú totižto obrovské organizácie na získavanie na kamerové záznamy z tých miest, vieš, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, ale sa mi zdá, že kde sa udeje väčšinou tá manipulácia, už aj na tejto úrovni sa dejme na pozor, že niekde vyšľú a niekde nevyšľú proste novinárov, hej, že čo budú toto, však v poriadku, ale že tá interpretácia, hej, to častokrát je podľa mňa už zmanipulované a v tomto sa spolieham teda viac na takzvané alternatívne médiá. To sú vlastne tie podcasty. To sú jednoducho ľudia, ktorí sa tu môžu aj živiť, aj sú profesionáli, alebo sú to bývalí novinári, ktorí už jednoducho boli vyštípaní z týchto veľkých mediálnych domov, pretože mali nejaký názor, čo bolo veľmi často pri nejakej vojne, pri nejakých rôznych amerických vojnách, ktoré proste postavili sa proti tomu, že toto je podľa nich je to proste nesprávne a tuto sa klame a tuto sa manipuluje, aby sme sa dostali do vojny. Tak dôležitá to je samozrejme, čo sa týka vojny a mieru, tak pravda je o tom dôležitá. Kto zaútočil na koho, jak to je teda na tom mieste konkrétne, jak sa to udialo, kto strieľal, čo bolo, hej, kto je ten vrah, kto tu, koho hej, proste toto sú veľmi dôležité veci. A jednoducho niektoré fakty, ja keď som sa dozvedel z tých niektorých mediálnych, akože z tej mediálnej alternatívy, že o nejakých veciach, ktoré som akože staršie veci, hej, a že toto nám nikto nepovedal. Prečo sa o tom... Aha. Čiže ako keby úmyselne zatajovanie niektorých faktov. Presne tak. No, ako si ty overuješ, že teraz tieto vyťahnuté fakty, ktoré vlastne nikde nezazneli, sú pravdivé, hej? Ale oni častokrát majú doma videozáznam, alebo čo, vieš, že ja neviem, napríklad, blbý príklad teraz, blíži sa vlastne 11. september, nie, tak padli tie dvojičky. Áno. A tam vlastne padla aj tá tretia budova, tá Building 7, takzvaná, akože budova číslo 7, ktorá proste kockatá budova, ktorá je medzi tými dvojičkami a touto ešte bola iná budova. A oni ak sa zrútili, tak ona že vraj akože chytila trochu oheň a ona proste že spadla. Tak presne tak, ako keby si pozrel akože demoláciu budovy, ako riadenú demolíciu, no tak presne tak to padlo, hej. Dobre, ja som aj viem, a sú veľa informácií, ale napríklad v tom oficiálnom naratíve sa, a dokonca aj tá veľká hrubá kniha, čo vyšla ako keby oficiálny report o tom, že čo sa vlastne vtedy stalo, kto, s kým, ako, čo, Usama bin Laden a blablabla, tam není cek o tejto budove. A je to prvá budova svojho druhu z oceľovým, ktorá spadla takýmto spôsobom. Hej, akože... Ako... Hej. OK. Alebo, že hej, v 11. septembra proste do Pentagonu ako keby narazilo to lietadlo akože dobre, tak lietadlo ale že to zrovna do toho účtovného centra Pentagonu, kde deň predtým Donald Rumsfeld akože minister vlastne obrany tedajší oznámil, že ministerstvo obrany má proste nezaučtovaných, ja neviem, jaké šialené biliard, neviem, jaké číslo. Hej, že nevedia, kde tie prachy na čo minuli. Nie sú zaučtované. Proste chýba im šialené množstvo a na druhý deň proste tam drbne ako keby lietadlo, zhorí to a nikoho nezaujíma nejaké nezaučtované financie. Akože, nehovorím, že to o to išlo. Ale je to proste, že je to podozrivé. Prečo nehovorím to? Vieš, a teraz áno, a napríklad september 11. To je z veľké udalosti, kvôli ktorým sa udialo veľa vojen. OK. Ja keď som sa dozvedel, ja som to bral vtedy, že som mal 15 rokov, či koľko vtedy. Áno. Tak akože, no strašne, Usama bin Laden, hej, akože, no to katastrofa, ideme tam a proste, že prečo išli aj do Afganistanu, potom do Iraku, potom toto. A zároveň akože vychádzali na povrch proste zopár občas také informácie, že a na čo tam ideme, akože a čo to má s tým spoločné? A Usamu bin Ladena vlastne nechytili do 2008, či dokedy, hej, akože tak najväčšia ona musí zbombardovať 4 krajiny,
a potom ho chytia niekde, vieš, ako, a potom keď ho chytia, tak ho chytia na nejakom, a hodia ho do mora, ako mŕtvolu. Vieš, že čo? Že ako keby, že tie príbehy sú až fantastické. To nejde. Ale samozrejme, že my to ako, keď sa nad tým takto zamyslíš, keď si spomenieš, že čo všetko a tie, akože jednotlivé tie fakty iba a sa zamyslíš nad tým, takže počkaj, to je nejaké divné, nie? Že niečo tam nehrá. A keď ti tam niečo nehrá, tak je to pravdepodobne kvôli tomu, že tam niečo nehrá. Hej, akože niekto klame. OK, otvoril si takú zaujímavú vec, lebo prečo niekomu to hrá, niekomu to nehrá. Hej, niekto vlastne nespochybňuje vlastne to, čo sa dáva ako mainstreamové Ale správy. položili si tú otázku? No, neviem. Vieš, lebo však vezmi si, že keď... A ty si prečo položil tú otázku? Prečo si do toho šprtal, že proste si zistila, že počkaj, tu niečo nesedí? Vlastne je pravda, že ja som sa asi tiež k tomu dostal tak, že ešte kopec vojen bolo, hej? A napríklad jedna z takých veľkých vecí bolo, že máš nejaké, vrátim sa k tým hodnotovému založeniu, máš nejaké hodnotové založenie a tak ďalej a ja akože som bol ako keby od mladého veku, som mal pocit, že toto je strašné, ako žijeme, hej? Že vojny, proste, že jak je to možné, že to není akože koniec už tomu? Však nemali by, však moderná doba, nie? Však aké vojny? Čo vojny? Čo to je za blbosť? Všetci sme slobodní. Hej? A človek akože zisťuje, že dávaš si také otázky, že prečo toto takto máme akože v živote zariadené a prečo takto, hej? A niektoré veci ti nedávajú zmysel a je ti jasné, že buď sú tí ľudia hlúpi, alebo proste sú ako prachy, alebo proste sa za niečím ženieme, znečisťujeme prírodu, akože vieš, vidíš tie negatívne veci. Áno. A je jasné, že keby všetci ľudia, ktorí tvrdia, že chcú nám dobro a chceli to len dobre a všetko a pravdu len hovoria, tak by takto to nemohlo byť. Takže niekto klame. Hej, lebo keď všetci tvrdia, že nám chcú len dobro a chcú všetci len dobro, ale tí sú tí zlí a tí sú tí zlí a tí sú tí zlí a tí zase toto tvrdia a tí toto tvrdia. Áno, len veľa ľudia si rozmýšľa o médiách práve v tom zmysle, že médiá sú tí, ktorí vlastne hovoria o tom, kto klame, nie? Tak by to malo byť, nie? Hej, že žurnalistika je vlastne tá, ktorá by tieto veci mala ozrejmovať. Určiť, presne tak. Hej. A teraz vlastne to, čo naznačuje, že médiá sú tu na to, aby potvrdzovali vlastne tých zlodejov a tých... No pozri sa, preto sa tomu hovorí, že sú mienkotvorné. Hej? Keď je niečo mienkotvorné, tak to už je akože veľké médium. Ale každé médium je v podstate mienkotvorné, však o to ide. Hej? Aj keď mám dobrý úmysel, že chcem, aby ty si sa dozvedel pravdu o nejakej situácii, pri ktorej ty nie si a ja som, tak ti porozprávam, čo sa tam udialo. Že aká je pravda, hej? Utvoril som ti mienku, kebyže nepoviem nič, tak nič o tom nevieš. Ale keď napríklad by som chcel, aby ty si niečo spravil pre mňa, tak môžem povedať to, čo som videl, tak, aby si spravil niečo, čo si ty myslíš, že... Vieš, čo myslím, že ti môžem zmanipulovať. Áno. A to je to, že toto sa deje. To, že sa to deje, to je podľa mňa evidentné, aj študuješ históriu alebo čokoľvek, že koľko vecí sa tvrdilo a nakoniec sa ukázalo, že pravda je niekde inde. Z toho mi logicky vyplýva, že sa to deje aj teraz. A ja keď chcem teraz zistiť pravdu, aby som nezistil o 20 rokov, že sme sa namočili do nejakého prúseru, a potom vysvetlo, že to bolo celé prúser a že niekto nás do toho namočil skrz manipuláciu, tak len to uvedomenie, že však dobre, celú históriu ľudia manipulujú, proste akože sú tu, sa manipuluje, no tak sa to robí aj teraz. A chcem vedieť, kto to je a prečo. Vlastne, keď si teraz zoberieš, že čo naznačuje, že vlastne médiá sú tu na to, aby nám ukazovali, že kde sa klame a kde sú tie prúsery. Nominálne, tak by to malo byť. A teraz status quo je vlastne to, že tu máme všetky ako keby takže hodnotovo orientované médiá, ktoré si manipulujú alebo prezentujú, alebo ponúkajú iba tú danú perspektívu. No. Že to už vlastne ani nemá nič spoločné s tým pôvodným cieľom o tom, že máme tu médiá, aby sme videli, kde treba venovať pozornosť, k čomu treba povedať áno a čomu nie. Hej, keď si zoberieme tak jednoducho, že toto je poslanie médií,
tak teraz tieto médiá vôbec nerobia. Oni vlastne majú nejaký hodnotovú perspektívu a tu ponúkajú. No častokrát je to, akože majú hodnotovú perspektívu a tu ponúkajú. To je ešte by som povedal celkom legitímne. Áno, ale už kým to není akože politicky angažované, kým to není a ešte aj to je trošku pochopiteľné, kým to je ako keby otvorene, hej? Lebo však áno, tak chceš tú pravdu svoju hovoriť kvôli tomu, aby sa veci zmenili k lepšiemu. Hej? Áno, ale dneska tu už máme otvorené, že toto je konzervatívny denník, toto je liberálny denník. To znamená, že oni už ani v princípe už tomu z názvu je jasné, že nemajú ambíciu o nejakú objektívnu pravdu, hej? Minimálne nemajú snahu o tú integráciu tých rôznych perspektív. Áno, toto je v tom, že minimálne v tomto to je, že nemajú tú snahu, pretože oni považujú ako keby, že tá ich cesta je tá správna. Čiže keď títo sú mimo. Áno, tak ale keď si to teraz akože si pozriem na to, tak čitateľ jedného denníka, ktorý má iba taký, tak automaticky sám sa klade do jednej perspektívy. Jasne. A v podstate si začne myslieť, že ja mám moja perspektíva je pravdivá, všetky ostatné perspektívy nie sú pravdivé. Automaticky v ňom vytvára sa dojem, že objektívna pravda neexistuje. Proste sa tu iba boj perspektív a moja je tá pravdivá. Hej? Čiže vlastne toto vzniká ako keby nejaká tá čo môžu dneska nazvať ako polarizácia vo spoločnosti. My tu vlastne touto žurnalistikou to ako keby podporujeme, dolievame aký ten olej do ohňa tomu, aby tá polarizácia vznikala. Hej? Áno. Že sa to polarizuje tým. Áno. Čiže vlastne na Slovensku asi máš pocit, že existuje nejaký médium, ktoré sa snaží o spájanie týmto perspektív alebo hľadanie nejakej prepojenia? Určite nie v takom zmysle, že by to malo vyslovene akože ich misia je akože zjednocovať tie perspektívy. Že proste vnímať obidve a snažiť sa to akože zmierňovať, alebo teda hľadať nejakú integráciu. To znamená, že hľadať niečo, kde tu aj tam. Aj keď ja napríklad čítam články a ja teda musím povedať, že čítam skôr tie tzv. Konzervatívne, aj keď hodnotovo nie som vôbec konzervatívec. Pretože sa mi zdá, že mám konkrétne na mysli teraz napríklad taký marker nový, že tam sa snažia akože aspoň priznať tej druhej strane akože nejakú, že áno, a tomto majú pravdu. Že v tomto a v tomto akože je to je dobrý akože bod, že áno. Zatiaľ, čo častokrát, čo si prečítaš niečo v liberálnych, tak to je proste, to je hrozné, vieš, akože toto sú taký, toto, vieš, že to je akože... Ako vnímaš vlastne tú veľmi silnú emocionalitu vlastne v žurnalistike dnešnej? No a toto je jedna vec, ktorá mňa ako keby, mňa kvôli tomu som prestal čítať tieto takzvané, ináč na tých som ja odrastal. Ja som tak sklamaný z nich, pretože mňa dožralo to, že keď začal vlastne ešte v 2014, keď vlastne Rusko zabralo Krím, vtedy som cítil, že je nenormálny tlak na to, že to je demonizácia Ruska. Hej? A ja som vtedy bol taký, že OK, akože však dobre, ale toto je demonizácia. Toto je vyslovene masírka. Tam sa nesnažilo o fakty, že snažíme sa pochopiť ich. Nebola žiadna snaha pochopiť tú perspektívu. Lebo on na to má nejaký dôvod, možno, že to nedorozumenie, blablabla, alebo čo, proste nie. Aby sa možno sme vošli do tej žurnalistike, hej, načali sme, lebo myslím si, že to je relevantná akože otázka pravdy a najlepšie to tam vidno, aby to nebolo tak filozofická diskusia. A možno by si to žiadalo keby väčší ako keby pozornosť, hej, že skúsme, možno keď bude potreba, že by sme sa tomu viac venovali, tak môžeme tomu urobiť. Ale chcel by som sa vrátiť k tej pravde, hej. Lebo v podstate to, čomu sme došli, je, že tu existujú nejaké akoby, že
perspektívy. Perspektívy, áno. Hej? Akože je to pekné slovo, ale možno ľudia to veľmi ťažko, hej, za to perspektívu si ja predstavujem, že to sú konzervatívne hodnoty, alebo nejaké, proste sú to nejaké hodnoty, ako keby, že si poviem, že perspektíva je, keď sa pozerám na svet a vidím, že vo svete je najdôležitejšie niečo. No, hej? A poviem, že toto je najdôležitejšie a niečo iné nie je také dôležité. A zjavne sa ukazuje, že vieš, za históriu nás vždy tu boli nejaké konzervatívne a vždy tu boli nejaké liberálne. Čiže už len z praktického by som povedal, že ten boj je tu večný a že zjavne obidve tie hodnoty tu patria. Takto, ľudia majú rôzne založenie, rôzne názory, rôzne proste, aj nazvime to rôzne hodnoty. A máme to každý trošku inak a tí ľudia proste prirodzene sa zgrupujú a majú tým pádom aj svoje nejaké médiá a tak ďalej. Ja tiež tomu verím, že áno, títo ľudia, že ktorí majú inú perspektívu, sem patria. A ja osobne si myslím, že to je dôležité, že snažiť sa vidieť, že tá perspektíva, to je jedinečný pohľad na veci, ktorý je založený na niektorých hodnotách, presne ako ty hovoríš, že sem patria, že niečo dobré pre svet majú spraviť. A budú robiť robotu, ktorú tí iní nedokážu robiť, pretože nemajú tú hodnotu, nemajú tú perspektívu, nemajú to know-how, nevedia to proste obhájiť. Napríklad, poviem príklad, hej. Ja pochádzam ako keby hodnotovo z toho liberálneho, z toho, že napríklad ja venujem sa prírodnému staviteľstvu, vždycky som chcel proste, že aby sme robili proste tak veci, aby sme neškodili prírode. Toto je akože ekologicky a takto jedno s druhým, hej. A toto je typická bašta vlastne tzv. Liberálov, kde im záleží na tom životnom prostredí, na tom zdraví, na tom, aby sme robili veci správne a dobre a tak ďalej, hej. A zatiaľ, čo väčšinou tí konzervatívci, to boli tí priemyselníci, tí proste prachy, ekonomický rozvoj musí byť a nech máme lacný benzín, alebo ja neviem, hej. A ja som vyšiel z tohto a dneska si uvedomujem, že ale vlastne ten skutočný napríklad, že ten skutočný progres, ako ten skutočný vývoj by sme dosiahli vtedy, kedy by sme vedeli uspokojiť aj jednu, aj druhú hodnotu. To znamená, aj akože uspokojili nejaké ľudské hodnoty, ľudské potreby proste na fungovanie spoločnosti a zároveň neškodili vlastne svojmu okoliu napríklad, hej. Ale proste postaviť sa na jednu stranu, že toto tu nemôže byť, toto tu nemôže byť, toto nemôže byť a síce to znamená, že tých odpíšem, tých ľudí, pretože nebudú mať kde robiť, nebudú mať proste z čoho žiť, alebo chceme im zobrať nejaké veci, ktoré im skomplikujú brutálne život, hej, to podľa mňa nie je cesta. Napríklad. Hej, pretože samozrejme, že tí ľudia všetci, ich perspektíva bude, že áno, vy ochrancovia, vy by ste tu zachránili bobry a ja som vám živý človek, proste, a celá naša dedina, alebo celé údolie, a to je napríklad typické s tým medveďom, hej, tak to, že im tam, hej, že ochrancovia, že nebudeme strieľať medvede, neviem čo, však v poriadku, ochraňujeme zvieratá, ale to, že tí ľudia proste sa boja posielať svoje vnúčence na lúku, lebo tam je toľko tých medveďov, že sa boja jednoducho, hej, že toto, že zliezajú, že neviem čo. Áno, a je to debata proste, že prečo polovníci nechajú hľadiska, ja čo ja viem čo, ale proste akože nehovorím. Ale, že je to problém, ktorý v ideálnom prípade by sa mali sadnúť si všetky tí zúčastnení, ktorí k tomu majú čo povedať, ktorí majú nejaký názor, vysloviť ten názor a mali by aj počúvať tie ostatné a možno sa snažiť pochopiť aspoň tú druhú perspektívu, aby som nepošliapaval nejaké hodnoty. No, mne to príde ako taký klasický akože selský rozum, ak sa to hovorí v Čechách. No. Alebo gadžovský rozum, hej, že proste nejdem do extrému v tej jednej veci, hej, že proste nechám to len tak, ale musí to mať nejakú svoju hranicu, kde to je. No a teraz vlastne je to ako keby taký boj a že prečo sa ten dialog nedieje? Ja ti poviem jednu dôležitú vec. A síce to, že totižto, keď sa snažíš zjednocovať perspektívy, tak si ten problém vlastne komplikuješ.
Bo snažíš sa. Toto je taký, vieš, to je taká, jak ideš ten cirkus na tom lane s tou tyčou, že proste to je, musíš balansovať medzi týmto, toto, aby si všetko, hej. Zatiaľ, či máš jednu perspektívu, nebudeme strieľať a môžete sa aj na hlavu postaviť, alebo zastrelíme všetkých, alebo vieš, čo myslím? Tak to je jednoduché a ideš bac a to je heslo, rýchlo získaš politický kapitál, lebo to každý pochopí, rýchlo naženieš proste ľudí. Vieš čo myslím, že sa to rýchlo zmobilizuje na jednoduchých veciach. No ale vlastne týmto vzniká vlastne taká politika, je vlastne riešenie problémov z extrému do extrému. Čiže my dlhodobo niečo zablokujeme alebo neriešime a potom to pôjde do extrému. Ľudia pochopia, že to nie je správne, tak začnú prijedávať sa na túto druhú stranu. Teraz tá druhá strana vyhrá, ona to úplne zase točí do tejto strany. Zase pôjdeme do extrému. Pošliape nejakých ľudí, tí sa cítia urazení, tí sa chcú pomstiť, alebo proste chcú akože konečne už teda toto si nenecháme skákať. A tiež nebudú chcieť počúvať len tých druhých potom, no. Čiže na to sme ešte nedozreli, hej? Ešte takto ti poviem. Dá sa povedať aj to, ale keby to len bolo o to. Ja si myslím, že to není totiž to len o to. Pretože toto je len ako keby autenticky, organicky, ako by som to nazval, úprimne, akože nepochopenie alebo čo. Ale v každom tom tábore, ja začas podľa mňa sú hlasy, ktoré hovoria, sa o toto snažia. Hej, chcú. Lenže, a podľa mňa to je tá zapeklitosť, že vždycky sú nejakí aktéri, ktorým toto je úplne uprdele, chcú to zmanipulovať vyslovene pre nejaký svoj ešte úplne iný cieľ a tí toto kazia najviac. Čiže a tí majú aký cieľ? No napríklad, aby sa hádali, ja si môžem robiť svoje. Alebo vieš, pokaziť to debatu, aby sa nedohodli hlavne. No dneska mám pocit, že vlastne väčšina médií funguje vlastne tak, aby sa nedohodli ľudia. Pretože v tie médiá, keď majú nejaký, jak by som to nazval, oni majú nejaké úlohy. Zohrávajú nejakú úlohu a častokrát je to aj o tom, že niekto tú úlohu stanovuje a tí vykonávateľia to vykonávajú. A častokrát sa to udeje v nejakých veľkých médiách. Napríklad, typický príklad je práve tí protivojnoví aktivisti, alebo keď sa ide diať nejaká vojna, čo máme aj teraz. Ako náhle by si mal novinára, ktorý proste niečo vyčmuchá, alebo nejak akože má nejakú integritu a začne akože rozprávať niečo, čo tomu médiu, alebo tomu, čo má nejakú úlohu, napríklad ospravedlniť vojnu, alebo akože ideme do toho, tak hej. A začne rozprávať niečo, čo úplne nehrá, úplne to trošku podkopáva, ten novinár ho vlastne vyhodia. Hej? Napríklad. Tak ale môže to byť presne opačný príklad, že on si vymýšľa, hej. A vlastne to tam ako... Pozri sa, to sa nedá všeobecne. Áno, môže. To musíš proste v realite konkrétnu prípad a čomu veríš ty. A ty si musíš povedať názor, že čo to, ako to je, hej. Ja napríklad, a to sa ešte chcem k tomu dostať, že sa na to aj pýtal vlastne, že ako to ja napríklad robím, hej. Ty sa nedá sa pravda dokázať objektívne bez tvojho ako keby pričinenia. Ty si, vieš, tým chcem povedať iba toľko, že áno, môžeš takto vystavať všetky fakty, takto to je, hej. A ty, keď vnútri tomu nechceš veriť, tak tomu neuveríš a nebudeš to pokladať za pravdu. Áno, toto si myslím, že je veľmi silný point. Lebo ja si myslím, že v nás je aj také niečo, čo nechce vedieť pravdu. Alebo že mu vyhovuje vlastne to tak, ako to je. Alebo ako to je mainstreamovo komunikované často. Tak. Že vlastne s tým nechce nesúhlasiť, lebo by kvázi otvoril niečo, ako keby Pandorinu skrinku v sebe, že odrazu by musel byť za to zodpovedný, alebo nejaké konsekvencie by z toho vyplývali, hej? No tam je veľa ako keby možností, jak to je. Ale toto je dôležité, že tá úprimná vnútorná túžba po pravde, aj za cenu toho, že si musím priznať, že musím niečo rozobrať, že sa mýlim a tak ďalej. Toto je relatívne, to není triviálna vec. No, lebo povedz mi o tom. Vezmi si takto, že
my sme vychovávaní v nejakej spoločnosti, chodili sme do školy, chodili sme na dejepis, proste sme vychovávaní v nejakom príbehu, nejakú pravdu nám už vychovali. A to ako deti proste príjmame. Ano. Od rodičov, od školy, od všetkého možného, hej. Proste to príjmaš. Takže ty, keď dospeješ, ja neviem, si v následnej škole, alebo vieš, tak prichádza puberta, ľudia si začínajú tak akože pokladať otázky a začínajú vtedy spochybňovať, ale ten otec nie je ten debil náhodou, hej, pravda to je, nie je to pravda, vieš. A je všeličo možné, hej, akože však normálny v podstate priebeh a vtedy aj dokážeš skôr či neskôr spochybňovať aj tie narratívy, ktoré si sa naučil v škole. Je to tak? Nie je to tak? Jak to je? Čo neviem? Čo, vieš? A to je to, že ak sa rozhodneš, že chceš napríklad vedieť pravdu, tak musíš hľadať tie informácie, vyhľadávať to, prplať sa v tom, pozrieť si takú perspektívu a robiť si ten obrázok sám. A to je to, že si vezmeš tú zodpovednosť do vlastných rúk. A nie je vlastne súčasný stav v žurnalistike vlastne obrazom toho, že ja chcem pravdu, ktorá mi vyhovuje. Čiže radšej si zaplatím médium, ktoré mi bude hovoriť to, čo chcem počuť. Pozri sa, to je na jednej strane aj pochopiteľné, pretože v podstate keby si toto bola tvoja ako keby životná ako keby vášeň, že hľadanie pravdy, tak väčšinou si buď akademik, alebo si vieš, alebo proste tomu sa venuješ. Akože celoživotne, že profesionálne. Pretože to je proste pre teba taká záležitosť. Tak sa staneš novinárom napríklad. Hej? OK, ale nie je napríklad to, že nám väčšina ľudí v spoločnosti nehľadá ako keby že skutočnú pravdu, ale proste iba príjma, alebo chce byť vo svojej informačnej bubline. Nemá to konsekvencie vlastne toho, že spoločnosť vyzerá... Ako vyzerá? Akože chcel som byť konkrétny, ale v podstate ma nič nenapadlo. Proste ako vyzerá, áno. Takto, ja považujem obyčajný pracujúci človek, úplne normálny človek, hej, ja nepovažujem jeho za príčinu tohto stavu. To, že jemu od rána do večera klamú, si vezmi. Áno. Hej, vezmi si, zapneš si telku. Čo je reklama? Reklama ťa snaží ťa dosiahnuť, aby si niečo kúpil. Čo robí marketing? Snaží sa ťa zmanipulovať. Kto je najlepší marketér? Politickí marketéri, všelijaké geopolitické ciele, to máte market. Hej, my sme z hora, z dola je nám akože manipulované, sme klamaní. Takže v tomto období, keď niekto akože si snaží udržať sa, že ja chcem vedieť pravdu, to je akože klobúk dole. Ja sám ako keby to považujem ako keby svoju... Mňa to baví proste. Ja párkrát som to spravil, že proste do niektorých vecí som sa proste ponoril, naštudoval som si históriu nejakých, že preto sme sa bavili o tých vojnách a tak ďalej. Že mňa to jednoducho bavilo a ja som si pozrel tie perspektívu naoproti. No skúsme, aby možno približiť ten tvoj proces, že máme tu teraz napríklad nejaké veľké kauzy sveta, ja neviem, Gázu, hej. Máme tu Ukrajinu, máme tu klímu možno, mali sme tu COVID a rôzne témy. A teraz, keby si tak mal popísať, že nie, že ideš povedať, že kto je dobrý, alebo nie, že kto to je pravda, alebo niečo, ale že čo všetko by si, do ktorého kúta by si mal pozrieť, čo všetko by si mal akože v hlave prehrať a potom, aby si to nejakým spôsobom vydestiloval vlastne zo seba, že OK, akože pravdu na 90% neviem, 99 ani na 100, to v žiadnom prípade sa nehľadám, ale z toho, čo som zistil, mám pravdu, o ktorej som ja vnútorne presvedčený, že to tak je. Hej, že to chceš dosiahnuť, alebo iba zatvoríš oči a poviem, že verím to, čo je v správach. Takto, akože ja tiež sa akože snažím, akože mňa tá pravda zaujíma, ale ja tiež som závislý na vklade iných ľudí. No. Ako každý obyčajný človek. Nie som profesionál, nevenujem sa, nemám svoju tajnú službu a tak ďalej, takže aj ja sa spolieham na ne. Ale
v týchto veciach, napríklad ja tým, že som sa ako keby dovzdelal v mnohých veciach, v dejepise, v histórii a občas teda si položím aj nejakú otázku sám za seba a idem sa ako keby aktívne, to znamená, nie je to len také, že len si to zapnem a len počúvam. To je jedna vec. Ale predstav si napríklad, že počkaj, jak je to s tými, vieš, tak tá vojna z Izraelom, no tak ja si pozriem nejaký dokument k tomu, pozriem si k tomu niečo, pozriem si niečo z obidvoch perspektív. A to musíš vyhľadávať. To ti proste nepríde samo. Alebo tá ukrajinská vojna, hej. Ty si musíš aktívne sa pozrieť, no dobré, čo tí Rusi vlastne hovoria? Akože čo hovoria o tom oni? Akože ja musím predsa, však nemôžem tu sa tvrdiť, nemôžem tu akože nezobrať jednu zo strán konfliktu, akože ich perspektívu nemôžem vôbec brať do úvahy, akože kde sme? Čiže vlastne vyhľadávaš, porovnávaš akoby verzie príbehov. Áno. A hľadaš tie body, ktoré nesedia. Jednak hľadám, ktoré nesedia, ale není to len čisto, musím povedať, že to není čisto racionálna záležitosť. Myslím si totiž to, že v tejto racionálnej oblasti, ako argumentovať a takto, áno, je to veľmi dôležité. Odporúčam pestovať si túto vlastnosť, lebo je to veľká pomôcka, obrovská. Ale v manipulácii sa používajú v prvom rade argumenty a nimi sa krásne klame. Čiže ja som prekladal jeden článok o tom, že platia sa think tanky. To znamená intelektuáli, múdre hlavy, ktoré nerobia nič iné, len sa snažia argumentovať nejakú pozíciu. Vezmi si, že čo je bežné v debatnom klube, keď sa učíš debatovať, tak sa učíš argumentovať, učíš sa debatovať v konfrontácii s niekým iným. Je bežné, že musíš zobrať akúkoľvek pozíciu a musíš ju dokázať argumentovať. To je, akože je to dôležité vedieť sa vcítiť na toto. Je to dôležité, aby si vedel práve že prevziať inú perspektívu a vedel ju argumentovať. Keď ju vieš, inú pozíciu dokážeš argumentovať, tak máš ju pochopenú ako tak. Až vtedy. Ale zároveň to znamená, že keď chceš zarábať peniaze a máš túto schopnosť, tak možno, že pôjdeš pracovať do nejakého think tanku, kde máš úlohu vymyslieť argumentáciu a predať túto vec a takto to budeme prezentovať. Hej? A potom v nejakých médiách príde nejaký politik, ktorý bude, no ale taký veľký think tank, proste oni sa tomuto venujú a oni vyštudovali a neviem čo, vyzistili, že takto to je, no tak musíme počúvať odborníkov. Hej? Takto sa to deje. To chcem iba povedať to, že len tými argumentáciami a tou racionalitou čistou nedá sa tento boj vyhrať, respektíve dá, ale musíš byť sakramensky dobrý a je to skoro nadľudský výkon a zabera to šialené množstvo energie. Niektoré veci proste nevieš vyvrátiť, pretože si tam nebol, pretože nemáš tie tajné služby a tak ďalej, tak ďalej. Je to veľmi náročné. Preto ja sa o mnoho viacej spolieham na niečo iné, na svoju intuíciu. Dobre, niekto by povedal možno. Môžem ťa ešte na chvíľku lebo teraz ako keby si trošku pichol do niečoho, čo je podľa mňa veľmi... Ak si dneska zoberiem, že diskusiu akúkoľvek sa vedie spoločensku, tak vlastne to, čo akože vyhráva, kto má pravdu, je argument. Že ako keby máš ten správny argument. No. A ty vlastne tak trošku naznačuje, že správny argument je vlastne na každú z hodnot. Hej. Na každú, akoby, že na každú tú perspektívu toho príbehu. Hej. To znamená, že možno preto aj akože hovorí, že ideš na tú intuíciu, lebo ak to nie je argument, ak si vyberieme nejakú vec vo svete a pozrieme sa na ňu správa, zľava a zistíme, že aj práva, aj ľavá strana má relevantné argumenty, a vlastne iba ako keby, že sa ostreľujú argumentami, a to je nevečný boj, čiže médiá sú na to, aby z niektorých z tých argumentov natoľko zväčšili nejakým väčšovacím sklíčkom, aby vyzeral väčší ako ten druhý, no. a tak ten vyhrá, hej, v očiach ľudí. Hej. Tak ale keď samotný argument nie je vlastne tým meritkom, lebo argumenty sú vlastne na každej strane, tak takto, argumenty buď sú na každej strane, alebo to znamená, že
nie všetko sa dá akože logicky, proste nie na všetko máš konkrétne tvrdé dáta, čo nemôžeš tým pádom započítať do tej analýzy, do tej argumentácie, pretože jednoducho nevieš, no proste nebol si tam, alebo nemáme kamerový záznam zrovna o tomto, hej, alebo niečo také, hej. No, ale nemusí to byť ani také, že zober si napríklad teraz, že máme tu vojnu na Ukrajine, hej, a tu máme teraz, že jedna strana povie, že zomierajú tam ľudia, druhá strana povie, že my nemôžeme kupovať lacnú ropu, hej. Tak teraz sa niekto zasmeje. Kde je akože ľudské životy s ropou alebo niečím, hej. A teraz vlastne vysmejú jeden argument a druhý argument akože povyšujú na ten druhý, lebo v ich očiach je tento dôležitejší než ten iný, hej. No ale na druhej strane, ak by sme prišli o ropu v tomto a to nám nedali, tak nám tu budeme mrznúť a budú tu zomierať naši ľudia. A takže asi by sme sa aj mali postarať aj o tú našu energiu. Čiže nemôžeme tie argumenty len tak vyhodiť, lebo tento sa nám zdá akože krajší v našich očiach, hej? No. Ale v podstate akože realita je taká, že to tak presne je. Tam sa hrá na tie emócie potom, no, akože častokrát. To je to, že to som ešte chcem tej intuícii povedať, že pri tej intuícii tam je jedno akože veľmi také klská plocha, hej? Pretože na jednej strane akože sa považuje tá racionalita alebo tie argumenty ako keby za etalón a ja beriem to, že áno, je to veľmi dôležité, treba to robiť. Ale nedá sa tým, jednak je to náročné, jednak toto a podľa mňa to není až také ani spoľahlivé. Ale poviem, čo ty myslím. Ale prečo je to klská plocha, hej? Ako vieš, že to není len proste stereotyp a je predsudok? Ja si myslím toto, lebo si to myslím a nepotrebujem argument. Hej? Že keď rezignuješ na argumenty a spoliehaš sa len ako keby na svoj nejaký vnútorný hlas, alebo čo, ako vieš, že to není len potvrdzovanie toho, čo si už myslíš a je to vlastne, akože sa v skutočnosti len skostnatívaš do nejakého svojho bubliny, ktorá je ešte aj mimo. A jednoducho nechceš vidieť tú pravdu. Si zabednený. Hej? To je reálny risk. To sa ti naozaj môže stať, ak budeš sa spoliehať len na svoj nejaký vnútorný pocit. Lebo čo iné je intuícia? Intuícia je pocit. Hej? Ja nerezignujem na tie argumenty, vždycky tie argumenty hľadám, ale vždycky pozerám napríklad aj na históriu, to, že kto to tvrdí, akú má minulosť, v čom tvrdil čo, ako a tak ďalej, čo asi môže byť, čo nemusí byť pravda a tak ďalej. Ale to ešte stále sme na tej racionálnej pôde. Ale potom je tu niečo také, ako že ja nejaký mám pocit z toho človeka. Lebo každá informácia niekto ju prezentuje, hej. Keď pozrieš sa na nejaké klasické nové správy, to je ináč perfektne vymyslené, že to vždycky nejaká moderátorka alebo niečo to tak perfektne. A to vidíš, že to ona si to nemyslí. Akože nie, že nemyslí. Ona nemôže, ona to tvrdí, ona to len prezentuje. Hej, že to je len to není. Takže to nemôžeš brať. To sa mi páči na tých podcastoch, že tam väčšinou hovoria tí ľudia, čo si myslia. To není len prezentácia profesionálna, neutrálna. Hej. Ale toto, vieš, tak tam ide do toho, že ten človek fakt verí tomu, čo mu hovorí. A toto je to, že aj politici, alebo čo, že ty vieš zistiť, či ale toto, vieš, a sa vykrúca, alebo chodí, proste máš z toho nejaký dojem. Akože samozrejme, v tomto, akože aj to si treba cvičiť, ako keby cibriť. A je to súvislý, ako keby aj s tým, že vnímaš tie jeho argumenty a potom po rokoch zistíš, že čo ty myslel vlastne, alebo čo sa to udialo, alebo k čomu to viedlo, hej, a zistíš, že no počkaj. Aha, tak takto vyzerá človek, ktorý klame. Už teraz to viem. A na budúce, keď budeš detekovať podobnú vibráciu, podobnú hovorím, tak už budeš tak akože tam je nejaké podozrivé, ako rozpráva rozumne, ale neviem, či mu verím. Vieš? A to mne sa stalo x-krát, že niekto hovorí rozumne, ale ja ti mu neverím ani nos medzi očami. Proste to má intuícia. A nedám na to dopustiť. Ale áno, je to takisto ako ten rozum a tie argumenty si musíme proste cibriť túto schopnosť. A bohužiaľ, v dnešnej dobe tomu to vôbec nepraje. Pretože väčšinou akože zvolíme si, vieš,
ako sa to vezme. Na druhej strane sa dá povedať, že je to najlepšia doba na to. Pretože taký bordel, že keď toto nezapneš, si to musíš, či chceš, či nechceš, musíš zapínať. Hovorí nepravdu, hovorí pravdu, nepravdu, kto hovorí, čo hovorí a zvolíš si svoj tým väčšinou a potom už jedeš. Lebo je to také bezpečnejšie. A ja proti tomu ako keby beriem to ako prirodzenú vec a nedávam to za vinu tomu človeku. Ale ak sa z toho chce vymaniť, tak bude musieť zamakať. To je pravda. Dobre, ja by som asi dneska to uzatvoril, ale možno by som akože sa spýtal iba také, že aké ďalšie akoby témy ti z toho vyplývajú. Že možno, lebo myslím si, že sme sa dotkli akože... Mnohého. Hej, ale že čo vidíš ako keby ďalšie chodníčky, ktoré by sa dali? Možno by sme sa mohli spýtať našich divákov. Nech nám nechajú komentár, aby sme sa aj my naučili tie podcasty robiť trochu. Áno. Keď vás niečo zaujalo, konkrétne, čo by ste chceli, aby sme rozberali ďalej, alebo by ste chceli proste položiť nejakú otázku, môžeme to spraviť tak, že položíte nejakú otázku a my sa k tomu môžeme ešte vrátiť. Ja budem rád komentovať aj na svojom Facebooku, alebo kde budeme propagovať, kľudne sa môžeme baviť o tom. A prípadne môžeme natočiť nejaký diel k tomu a tak ďalej. Ale akože už len z tohto, aby som ti aj odpovedal za seba na túto otázku, tak ja vidím akože hneď jeden taký smer, že OK, ako by vyzerala novinársky projekt, alebo niekto, ktorý by sa snažil o toto. No, to je pekné. Hej? Že sa snaží tie perspektívy akože prijať. Ja by som to videl tak, že dobre, tak predstav si nejakú redakciu, kde by sedel jeden, ktorý sleduje proste tú svoju bublinu, druhý, ktorý sleduje tú svoju bublinu, lebo každý sa nejakej bubliny, aj ja mám svoju bublinu už. Ona sa pôvodne mení a tak tento odíde z tej bubliny, tento príde a tak normálne, hej, že prirodzene. Ale to sa nedá inak, hej. Ale ja napríklad rád sa stretnem s niekým, kto žije v úplne inej bubline a poďme sa baviť. A ja to robím úprimne rád. Takže to je taká výzva k tomu, že ja by som chcel, aby proste taká interakcia napríklad na nejaký konkrétny problém, hej, napríklad teraz boli drony nad Polskom alebo niečo, tak ja som sa bavil proste na svojom Facebooku tak s niekým proste o týchto veciach. Slavo, pozdravujem. Že čo sa tam deje, hej? A každý na to pozerá tých svojich médií, z tej svojich mediálnych perspektív a teraz, ale musí tam byť dôležitá vec. Chuť sa rozprávať s človekom, ktorý nemá moju perspektívu. Toto je podmienka. Vidíš, to je dobrá téma, ktorá sa mne páči, že vlastne ako by mala vyzerať taká diskusia medzi ľuďmi, ktorí majú inú perspektívu. Presne tak. A ich intencie vlastne v tom celom. No. Pekné. Dobre. Takže takto by som to videl ja, za mňa. Aj za mňa. Tak ďakujeme. Ďakujeme, že ste nás pozerali. Lajkujte, dajte subscribe. My sme veľmi malý podcast, veľmi málo to robíme, ale máme celkom dobre odhlasy tých pár. Takže budeme sa snažiť čo neskončiť aspoň. A tešíme sa na ďalší diel. Čaute. Pekný večer.